Ja vás zdravím dnešním videa. Dneska to tunak bude so vzácnym hostom Markom. No a my ideme dneska hrať veľmi dobrú hru Clash of Clans, slávna. No a ak sa vám bude video páčiť, tak tam hoďte like. No a proste ja tunak dám challenge. A Marko, máš to armádu? OK. Takže Marko ide na mňa útočiť. Uvidíme, či ma dá alebo nie. Kamo, I'm dead. To ma dáš, lol. Ma dáš úplne. Máme Dark Barak, kamo. Čo, Air Defender, Archer na 5, stal som ja asi na všetko. Počkaj. What the fuck? Gianti, vidíš? King Clasher, King Clasher. Prosím, ale mi nevyčerkuj to zlatíčko, čo tam mám, prosím ťa, ani kapečky. Archerky na 5. Dobre, ty sú krásne šípky majú. Tu je aké silné, to sú jaké bortičky, tie archerky. Lol, úplne. Ale neubera to moc s tým Jantom. Dobre ide. No tak tohle má dažek nič. Ten mortar tu má na 4. What the fuck? Mandáš. Kámo, ty ma dáš? Ty ma dá 100. Že? Kámo, na čo si tam musel dať ten blbý raid spell? Kam podej ten podmarka niečo ti jak nič? No mne? Lol, to čo je? Oh my god. Ježiši. Čo? Ty to zrušil, že? Tak počkaj, teraz daj ty challengy. OK, no dávaj challenge. Môže dáš? No dáš? Challenge. A tak, proste najprv dáme scout. Kam proti klasík, no ukáž tuhle. No Dorici. Vtedy ťa jeden ujkol koľko dal? 36. Ty vole. Slabá armáda, čo? Slabá armáda. Prečo tam máš takov ducha? Ja som dal jedného vojaka. Ja neviem odkiaľ, proste mám odkiaľ to. Ešte takto. Sem vypustím klan. Sem idú bombery. Sem archerky, vole. Kam podri, sem dám archerky, vole. A sem miniony. Kámo, ja som noob. To nedám, lol. Kámo, ale rekord, že? No, jaký rekord. 17%, ale to bol môj svetový rekord. Že? Svetový rekordík. Joj, ty vole. No, takže prvú 20. Jeden deň a 9 hodín sa bude. Ja nemôžem, kamo. Ja nemôžem.
Ja nemôžem. Ja mám poslaných. Jo, tak si zmíň, to lepší. A koho? Hogou. Máme. Vieš čo, miniem si Obamu. Ale ja si to miniem na tomto. Nie na online. Potom na online stratím trofej, ja si to miniem na tom. Na goblinskom. Máme 3 kanoniky. Úplne jak hovienko na paličke. Hi. No, tak už mi môžu poslať. Keď dám request, že musíš... Kamo, čo si myslíš, že som taká bleskovka? Tak a tak. Kam pošleš mi archiv, keď ťa zabijem. LOL. Danke, proste, kamo, klasika, aha. No pozeraj, čo napíšem. Díky. Kámo, si mi niečo povedal. Tak ticho. No už je, hej. Tak. No ukáž ty, Ferko, ak si ty šéfko. Dobre, no kámo. To čo si dal? Čo? A fakt som to ale nevidel, kámo. Lebo tí hograderi hneď zdechli, že? Kámo, sa nedotkli ničoho. To hneď skápali. Lol. Už to zrušíme, hej. Ty vole. Archerky kapu. To je nice. Hograderi zomre, ja som myslel, že prežije. Dobre on. Ty vole, to čo je? Ty vole, kámo, to mi vyčeskuje hovienko na paličke. Ty vole, to čo je? Nie. Prečo to zase dal, keď... Tam akurát. Marko, už to zrušíme, hej. Keď to končím útok. Ty vole, kámo. Úplne nice. Lol. Kámo, pozri, tie ploty sú oplotené. I'm dead. Takže, ak sa vám videjko líbilo, tak tam hoďte like, no a aj sa s vami rozlúčim. No a čaute.